O dnešnom našom víťazstve si myslím, že rozhodla najlepšia obrana, akú sme v tejto sezóne predviedli. Chlapci mali chuť bojovať o každú loptu, vyhrávali svoje osobné mikrosúboje, k čomu sa pridala kvalitná tímová obrana, založená na, si myslím, dobrej taktickej príprave na tohto supera. Komárno je veľmi dobrý tím a my sme veľmi radi, že sa nám proti ním podarilo uspieť a dokázať, že sa môžeme porovnávať aj s týmami, ktoré sú nad nami. Pevne verím a dúfam, že sa nám tento hlavne defenzívny level podarí preniesť aj do ďalších zápasov a začneme zbierať body aj vonku, nielen doma. A na záver by som chcel pozdraviť nášho spoluhráča GW Buna a poďakovať mu za jeho vianočný pozdrav. Hello GW, our daily victory against Komárno is also for you. Thank you for your Christmas message. Everyone who work for this organization is very appreciated for that. And we are very happy that your recovery process is looking good right now. And we are waiting for you. So, good luck. Merry Christmas too. Happy New Year for you and every one of your family. And please take maximum care about your body because I got new drills for your abs in this weight room and the lollipops is ready too. So everyone is looking forward for you. Barkley, Joe, Milan, David, Šturo, Mike, Brodzi, Pipo, Marek, Justin, Mastio, Laci, Petra, Coach Jimenez and I also. Bye meanwhile. Dnešný zápas. Porazili sme prvé družstvo v tabuľke, pripísali si ďalšiu prehru, super, že to bolo proti nám. Tento zápas rozhodla každá štvrtina, každú jednu štvrtinu sme vyhrali, stále sme si udržovali ten nejaký náskok pred súperom, ktorý sme dotiahli až do konca, tam sa to už dohrávalo, mali sme na konci nejaké slabšie chvíľky, kde sa doťahovali, ale zase kvalitnou obranou, ktorá nám fungovala celý zápas, sme to dotiahli do víťazného konca. Škoda niektorých útočných doskokov, ktorí mali na hlave druhý polčas, sa to odrážalo do ruky, mali z toho druhé pokusy a to dali ľahké koše. Ale výborne zahrali Milan Žiak s Joelom Harrisom, dali cez 20 bodov, bol dneska nezastaviteľný, takže to nám tiež pomohlo. A vidno to, že aj keď 5 hráči dajú body, vyhrajú zápas, takže to je pozitívne. A udržať supera doma aj vonku po 70 bodov a každý jeden zápas bude náš. Dneska sme porazili prvý tým v tabuľke. Ja si myslím, že kľúčová bola dobrá obrana, solidná hneď od začiatku. Táto obrana vlastne im nedovolila len extra, čiže nepremieniali šance. My sa dostávali viackrát do protiútokov, z ktorých sme dokázali skorovať. Sice bodovali len 5 hráči z nášho týmu, ale napriek tomu to stačilo. Perfektný výkon podali Milan Žiak a Joe Harris, čiže viac menej tieto dva boli veľmi kľúčoví dneska, ale veľmi dobrý výkon podali aj ostatní hráči. Čo sa týka priebehu zápasu, boli tam rôzne výkyvy, ale vždy sme ich dokázali udržať, čiže udržali sme tým, dávať sa balovúke po 70 bodov je, si myslím, veľmi dobré, je to solidné, čiže s týmto sa dá vyhrávať. Napriek tomu, že sme v Bystrici podľahli po 3 dobrých štvrtinách, keďže nám ušla posledná štvrtina, sme dokázali dneska doma tú štvrtinu udržať, ešte vlastne trošku navýšiť to tempo a čiže je to veľké pozitívum pre tým, že sme sa trošku posunuli dopredu a dúfam, že budeme takto pokračovať ďalej a že budeme vyhrávať zápasy a ideme od zápasu k zápasu.